A taká je bezručová. Petr Bezruč, áno. Bez nož a bezruč. Mala dobrého ortopéda, bez noža. To ja poľstvom. Nevyzliekaj sa, to ideš dávať umelú... Tak to cíti. Umelé dýchanie. Nedávaj romantiku do toho. Nie? Nie, ja nie, nie. Len... Lekas mu ideáli, Vlado. Ja som dal aj kvietky priniesť. A tak saku to cíti. Je to zlé, to sa tak pokrčené celé. Že ťa to trápi. Však to nie je ani tvoje príjemný sako. Dobrý večer. No, skôr zo strany, áno. Mal by sa aj predstaviť, aby vedeli, dobrý deň, že forgáč, komu na... Dobrý deň, rozhodne, áno. Budem do vás dýchať. A teraz sa postaví a odíde preč. Počúvaj, keď sa ona postaví, Maria. A odíde preč, si silný záchranár. Ľuboš, je pravda, že niekedy by vedelo aj toto prebrať nehybného človeka. Dobrý deň, som Vlado Voštinár a teraz vám dám prvú pomoc. Kam utekáš? Idem si hľadať nové bývanie. Môže tam byť ten princíp šoku, že sa človek zlakne a povie, díky, ne, ja som to len tak. Princíp tabačka. Rozhodne je to ten prvý krok, prísť k pacientovi, osloviť ho, poťapkať, osloviť, ako ľudia hovoria, prefackať. Ty rob, rob. No áno, áno, Marcel. To je, že Štefan, Štefan, ty svinia, ja som Anna. Je to Anna. Je to Anna. Ale Ľuboš, ideme postupne kroky, čo by som mal urobiť? Áno, spravili sme prvotné vyšetrenie. Zakloníme hlavu, skontrolujeme ústnu dutinu, či nie je zapadnutý jazyk, alebo nemáme tam nejaké veci. Áno, môžeme... Výmena genetického materiálu. Môžeme priložiť aj ucho. Aby sme počuli teda, že či nám osoba dýcha, môžeme skúsiť karotu, či náhodou tam nemáme nejaký tep. Daj zrkadielko pod nos, či náhodou či lebo dýcha. Ja nosím zrkadielko ako ty. Nosím, mám dobré výsledky tam, zrkadielko, zrkadielko. Mám tam včeličku. Dobre, čiže zakloníme hlavu. Ak teda potrebuje resistituovať tá osoba, môžeme to skúsiť hoci aj, povedzme, nejakým úvodným nalomením rebier, áno, a hrudnej kosti. Môžeme skúsiť preberať tú osobu najprv. Prihovoríme sa. Tak čo, daj tú ruku nižšie, prosím. Pani, ako sa cítite? Ak to nejde, to je jedno, pravá, ľava, kto sa ako lepšie cíti, priložíme do oblasti srdca a ideme... Čo? Zatiaľ je dobre? Čo, niečo zlé? Akože celé zlé, ale keď sme si povedali... Čo je zlé? Čo nie, povedzte mi, ja sa chcem naučiť, čo je zlé? Nevyberať z úst nič. Nič? Ani jazyk, ani jazyk, bol... Nie, nevyťahujeme. Máš mať ako, necháme len záklonom? Len záklonom, ale nedávať ani ruku popod krk. Keby to bol nejaký zrazený motorkár. Áno, keby motorkár. Bola zrazený motorkár. Ako áno, čo, že vypratý na 40-ke? Ako myslíte zrazený? Keď bol vypratý na 40-ke, tak... Tým podložením krku, podobratím krku... Aha, že by sa krku, mohol mu uvliť, vážne. Áno, my sme ho mohli dokončiť. Zrazu vám ostane hlava s helmou v ruke, to je veľmi nepríjemné. Ale v podstate už nezistíme, či už to mal, alebo sme to spravili. No. Dobre, dobre, takže toto nevyberám. Dobre, budem vedieť, áno, učíme prečo sa. Prečo nie przdou? Ide o to, aby nevyšlo nejaké prekvapenie? Čiže ten jazyk zapadnutý, to už neriešime? Tak ma zle učili na Červenom kríži. Ne, aby nevzniklo citové puto. Aby to neuhryzol hlavne, no tak. To uvoľnenie dýchacích ciest vlastne urobíme veľmi jednoduchým záklonom hlavy. Záklonom brady. Áno. Záklonom brady, to je celé. Okay, čiže a nemusíme sa hrabať v ústach, áno. Iba, že by si mal záujem. A keď, teda, má, ja neviem, a keď napríklad jedol čipsy? Áno, keď urobíme tú kontrolu ústnej dutiny, niečo tam je opatrne vyberieme, ale keď nie, určite sa tam nehrabá. Ale tak to bolo ako samozrejme... To... Ale jasné. No, ale vidíte, že kontrolujeme ústnu dutinu. Hlavne, že všetko zlé. Jaký citlivý? No. Citlivý záchranár. Teraz dajme tomu, že už sa prebral a dajme tomu, ti hovorí vodu, vodu. No, dáme mu vodu. Ja by som počkal na pána dobijáša. Správny prístup. Dobre. Žiadna voda. Žiadna voda. Nie. Nič. Nič nerozdáneš. Nič nebude. A to ja a si ticho. Myslím, že v túto chvíľu je to všetko zachránené. Určite áno. Je. Hej. Úspeli by sme, nie? Áno. Sice ako, možno by ako už nechodil pacient, ale... Ale žil by. Žil. Bývajú tie kurzy aj takto veselé? A to ako tu má... To sa práve snažíme robiť tieto kurzy vtipnou formou, aha, aby tam ľudia nespali, takže... Toto nech si z toho ono? Kurzu... Yes. Áno, presne toto takto. Veľmi rád by som inak nadviazal aj spoluprácu do budúcnosti. To si poviete potom. Dobre. Nevedeli by ste mi zohnať aj druhú polovicu? Ľuboš Pavlovič bol našim tretím hosťom. Ľuboš, ďakujem veľmi pekne. Veľmi fajn, veľmi fajn. Všetko dobré. Ďakujem.
posledné otázky, ale stálo to za to.